Privítajte vajcia. Ahojte, takže vítam vás tu opäť Pusinka a Kata 4. Opäť si ideme hľadať dom, ale teraz na inom serveri menom MC15. Že? Ešte menšie upozornenie, jeden admin mi dal tú kličku, takže sa mi z ňou pekne dobre robí. Takže, aby ste to len tak videli, hej. OK, môžeme natočiť teda aj 53 minútové video, lebo tatko to vie dať na oné. Čo? Na YouTube. Kde si zase zdrhla? Poďme na spawn. Poď na spawn. Počkaj, niečo som tu našla. Kašli na to, ideme ich prísť. Ne, ja nemôžem, počkaj, dám si tu set, home. Že, počkaj, set. Domala sa, jupi. No, pohni. Počkaj. Úžasné, dá sa búrať. Laura, pohni. OK, Kata 4 má zase iný skin. Dobre, prečo? Neustále sa mi páči iný, takže keby ste ma nevideli, tu som ja. Hej, tu som ja. No počkaj, dám ti ešte nejaké veci, lebo mám zase plný inventár. Tu máš a tu máš. Nemôžeš. Pohľadeš, fungujú tu zámky. Tak to neviem, to som ešte nezistila. OK, ideme si hľadať dom. Hej, poďni sa na mňa. Možno si to už videla, ale... Jaj, hej, tu som bola. Ja som neviem, že to je Tesco. Husté, nedá sa búrať. Hej, a tam hlavne je nejaký človek, ako vidím. Ja mám nejaký lák. Počkaj, musím dať pauzu. OK, som tu zase. Musela som sa ohlasiť. No poď, ideme do krajinky. Bola som celkom ďaleko, pôjdeme ešte ďalej. Portni sa na mňa. Počkaj, dobre. Konečne mám miesto v inventári. Tak. Tu je strašne ďaleko. Zober nejaké veci, lebo ja mám plný inventár. Keď chceš. Tu je tá tyčka. Lauri, môžem si ťa skúsiť zabiť? Prosím, jak to funguje? Hej, počkaj. Ja mám skoro plný inventár, takže ja ti veľa vecí nezoberiem. Dobre. Môžem ťa zabiť? Hej, zabím. To husté. Na prvú šupu. Počkaj, tu ti vrátim veci. Počkaj, ešte ti vrátim všetko, čo si tam mala. Tak, to je všetko. Ja tu mám aj hlavu nejakú. Ja mám tiež prasačiu. To je moja hlava tučná, chudá. Nechceš moju hlavu? Mám hlavu z prasaťa. Získala si moju hlavu. Ty máš hlavu prasaťa? Však to som ani ja nenašla nikdy ešte. No však ani ja som s tou tyčkou zabila prasa a mám z neho hlavu. Som bola úplne v šoku. Počkaj, ukážem ju pre istotu, keby náhodou. Poď sa pozrieť na tú hlavu. Ale neber mi ju. Hrozné. Choď vpreď, aby padla mne. Kde budeme bývať? Neviem, ale ešte ďalej, lebo toto je síce veľmi ďaleko, ale aj tak. Ja milujem tú tyčku. Sú tu verby? Hej, ale len trochu. No, dobre. OK, tak poď. Prasa, som mŕtvá. Kde si zase spadla? Ja viem kde. Priaň. Počkaj. Idem si vyrobiť radšej brnko. Musím si to hneď dávať na seba. Tuto som spadla ja. Tak si zober svoje vecičky, lebo naozaj sa tam nechce chodiť, lebo mám úplne plný skoro inventár. Takže... Ježiši, keby som si minula na to celý stack, no nie, nemôžem. Ježiš. Dobre, nechceš ešte viacej tých koží? Áno, s radosťou. Potrebujem crafting. Tak tu máš jeden, môžeš si ho kľudne zobrať. Máme ešte 60 dosiek. A nemáš krompáč? Asi nie. Len kamenný. To je jedno. Aha, to nie je jedno vlastne. No nič, ja idem po nejaký kameň a vyrobím si pec. Lebo mám 4 irony a musím si ich ondiť. A počkaj, irony sa dajú rúbať aj s kamenným kropáčom?
Hej? Tak mi daj ten kamenný, prosím ťa. Však aj ty máš. Hej. Hej, však na začiatku sa to dostáva. No áno, ja viem, ale tak ja som úplne na začiatku... No, zmizli mi veci. Tak Nemám ani meč, ani sekeru, ani... Tak počkaj, ti to všetko vyrobím. Ďakujem. Tak poď sem, lebo si to zoberiem. No dobre, ale tak ja som v jednej veľkej jame. No tak daj TPA. Dobre. Dík, ja som našla jaskyňu. Berem si kamene, nájdem si tú jaskynku. Dobre, ne. Ale počkaj, OK, 9 by snad stačilo, ale pre istotu si zoberiem viacej. No poď sem, kde si? Počkaj, iba si narobím drevo. Keďže ho k životu veľmi dobre budeme potrebovať. No počkaj, takže idem ti to... Hej, no idem ti to vyrobiť. Dobre. Vyrábaj, Natálka, ja si zatiaľ narobím drievko. OK, kamenný krompač hádžem pred seba. Kde? Tu, predo mnou. Dobre, mám ho. Sekeru hádžem pred seba. Díky. Lopatu. A meč. To je všetko, ber si aj ten crafting. Ja ešte si vyrúbem, aby sme mali na... tu, jak sa volá, pec. Nie, počkaj, z craftingu si ja môžem vyrobiť oblečenie. Ja som ešte nikdy nemala toľko koží. No, však ani ja. Ja som ani big hit nemala nikdy. To je stvorenie, to je zázrak, to je môj najlepší kamoš, ktorý tu práve nie je. Vlastne si to popísala na ti. Počkaj, idem si spaliť aj Rony. Ale nie tak taký neviem čo, mi dal tú tyčku a tá tyčka je spása. A keby si videla, koľko tu tam napríklad obrana enchantment level 1 0 0 0 0. Takže 10 000. No, 10 000. Je toto možné? Videl si niekedy level 10 000, prosím ťa? Nie. A tu mám takýchto levelov kopec. To mám... No, to sa nedá vysvetliť, dám ti ju, ale hneď mi ju vráť, jasné? Jasné, minútku vydrž. Pozri sa na ňu. Husté. Dobre, čau. Vrátim ti ju, počkaj. A nájdi nejaké zviera a ti ukážem, jak rýchle sa to zabíja. Počkaj, ja si tu dám sedome. OK, ja mám nedaleko odtade. Je to celkom... Tam je pes, ale to nič z neho nedostanem. Ďalší pes. Kostrička. Kde? Tišej! Hlava kostry, poď sem rýchle. Kde? Rýchle, lebo po mne strieľa ďalšia kostra. A je po nej. Jej! Ja sa ponáhľam. Jej, stak šípov, dobré. A ďalší stak šípov. A ďalší. A míňa sa ti niekedy vlastne táto tyčka? No tak to tak nevyzerá, že by sa mi niekedy minula. A to je na tom dobré. Ježiši, tých stakov šípov už tu mám fakt dosť. Chcem tú hlavu toho skeletona. No dobre, kosti ešte. Ďalšie kosti. Ježiš, chcem tú hlavu blbú. Ježiši, daj už konečne to TPA. Počkaj minútku. Práve si niečo rúbem. Tak nerúb, lebo ti to všetko zoberiem, Ježiš. Dobre, už idem. Ďalší stak šípov, ďalší stak, ďalší, ty vogo. Ježiši, zober si to všetko. Ja mám úplne plný inventár, to sa nedá takto. Musím niečo vyhodiť do lávy. Nie je tu žiadna láva. Mám lepší nápad. Musím to niekde vyhodiť, mne tie veci vôbec netreba. Jablka sa mi už míňajú.
Nati, Čo? vyrob si truhlu a všetko si tam poukladaj, lebo škoda tých vecí. Hej, fakt škoda. Ale vážne, bo niekto sa akože, môžeme ich predávať za dia. To si všetko daj. A ja si ešte vyrobím, Tu niekde budeme bývať. Počkaj, tu bola hlava skeletona, chcem ju. Lauri, joj, čo som to chcela. To. Skús si urobiť zámok. Čo tam? Zabij ho. Jak? Neviem, ale mne to stále pribúdajú toto prosté kosti. Neviem, či je to vôbec konečné. To není asi... To je asi nekonečné množstvo. To sa nedá. Au, niečo ma trepe. Áno, skvelé. Au, to prčiť skeleton blbý. Tu máš, tak aj po skeletonovi. Au. Ježiš, mne treba ďalšiu truhlu. Ježiš, čo tu tí skeletoni toľko robia? Aspoň, že mám tú tyčku, ty vôbec. Mne došlo drevo. Ježiš, už som si to skoro tú tyčku vyhodila. Môžem si vyrobiť ďalšiu tyčku. Ježiš, som si vyhodila irony. Nati, s tou tyčkou to je husté. Ja viem. Sme zachránené. Lauri, tu niekde by sme mohli bývať. Hej, však tu, kde by sme, stačí iba keď si... Ale musíme zistiť, jak sa robí reska do prčíc. Iba si to ohraničíme. Ale jak sa robí reska, Lauri? Ja to viem, ale vôbec niekedy mi to ani nefunguje. Ježiš, no konečne mám vácej miesta v tom inventáriš. Prečo mi nejde zobrať tá skeletonia hlava? Ježiš, ja mám plný inventár kostí. Konečne hlava skeletona. Ježiši, mne treba ďalšie trúly, to není možné. Ja mám asi nekonečno v tej tyčke. Tu si to všetko necháme. Tu si iba ohraničíme týmto. Dobre, sa nemá miesto trúla. Tu si iba ohraničíme drevom a to by bolo. Lauri, rýchle ukladaj, ja vôbec akože ja nechápem tú tyčku. Ona je úplne. A keď sa z ňou niekde zabijem niekedy a spadne mi napríklad do lavy alebo niečo také, tak sa zaškrtím. A poprosím toho, nech mi dá ďalšiu. By to bolo dobre, keby si aj ty mala takú. Ale nemám. OK, konečne mám menej vec. Čože? Ja som prišla k jednej kosti a zase mám celý inventár plný. Tá tyčka je blbá. To je nekonečné množstvo, Lauri, to sa nedá. To není škoda veci, to je nekonečné množstvo. Príď ku kosti a tá ti dá nekonečné množstvo. Juhu! Keby sa to takto... Škoda, že to je len na mobu, lebo takto by som si pekne získala drevo. Do frasa vyhodím jednu vec, získam ďalšiu. Hej, to je blbé. Ježiš, ja som zaplnila jednu celú truhlu s kostiami. Len dve veci tam nie sú bez kosti. Ironia. Toto není možné, ty vogo. To som ešte nikdy nevidela takéto. To je tá najlepšia vec na celom svete. A zase mám plný inventár. A som sa skoro ani nepohlá. Premenujme názov. Začarovaná tyčka. To sa celkom hodí. Dáme, že tyčka. Máme tyčka. Tyčka. Hej, ty čokel. Bude to náš čokel, však máme kopec kosti. Poď tam, ty čokel, blbý. Mám psa. A minulo sa len dve kosti. Mám psíka. Bože, Lauri. Prečo my? Akože dobre, že my, hej, ale... My trpíme, Lauri, my trpíme. Takto sa to nedá. Ja, mne trpí noha. Jau. Neviem sa ani pohnúť. Jau. V Minecrafte?
Ne, v skutočnosti. Jauajs. Už to točíme 15 minút a stále len odkladáme. To je husté. Vieš čo, na budúce nezabíjaj skeletona, hej? Tak to je jedno, či budem zabíjať alebo nie, lebo tých kostí tu je milióny a milióny. Hlavne to nehovor majiteľovi, inak ten by ma zabil. Prečo? Za tú tyčku by mi ju zobral. To je moja tyčka. Musíme si... Skúsim tie zámky, či fungujú. Nemám tyčky. OK, tak ja už skončím s týmto zbieraním, hej. Ja idem ťažiť kameň. Ježiš, len 5 tyčiek. No dobre, ešte raz. No, super, plný inventár šipov. To som na čo robila? Teraz dám už pauzu. Ne. Prečo? Treba si vyrobiť trošku viacej toho brnka, vieš. Keby to fungovalo aj na diatyvoga, to by sme boli miliardári. Hej, to by bolo úplne husté. Ale to funguje len na mobil. Hej. No a tak o tej tyčke sa nikto nesmie dozvedieť. A tieto truhle si musíme zablokovať. Aj keď neviem, koľko budeme na to potrebovať týchto, ale úžasné, však toto nenašporí človek ani za možno celý mesiac Minecraftu, aj za rok. Mesiac? Asi za rok, ty. Mesiac. Za 2 roky možno náš prvý. Skúsim pozamky na tie truhly, ale nie, asi tu nemá zámok. Kde si potom ja budem odkladať? Ty to takto rúbeš? Čo? Však kúkaj, jak ja to rúbem. Pozri. Jednu kocku zrúbem. Počkaj. Jednu kocku zrúbem. Hej, prečo to nefunguje? To funguje iba na tomto. Cukrová testina. Nie, ale pozri. Jedno zrúbem a je celý strom dole. Vidíš? Jaj, však aj ja to skúšam, ale to so sekerou rúbeš. No. Každý musí. To so sekerou musíš. Ježiši, tu nie sú zámky asi. Čo budeme robiť? Tú tyčku si nemôžem odložiť. Toto je problém. Vieš čo? Tak urobíme takto. Urob veľkú truhlu pod zem a tam daj truhličku a tam tú tyčku zakop a tam tú tyčku daj a schovajú medzi ostatné tyčky. To nebude vidno, že je jedinečná. Alebo by som mohla urobiť si nový onen, jak sa volá meno, a tam si dať tú tyčku. Tam na to meno by som chodila, len keby som si tú tyčku chcela dať. Ježiši, neviem, čo ti to tak trvá, ale mne... Hej, veľmi divný server teda. Ale tie truly, čo s nimi, Ježiš? A zase mám plný inventár. Už ma to nebaví. Potrebujem rýchle zapaľovač a lávu najlepšie. Ja idem dolovať. Nati, ty nevieš, ale to je úžasná vec. Že úžasná. Áno, úžasná. Ale ja ti tú tyčku nikdy nedám. Lebo ty si sa tu už zabila kopeckrát a ja asi raz alebo nikdy. Potrebujem nejaké torčky, že vytvorím si z toho torčku, ne? Nevíš, ako sa robí to uhlie drevené? Viem, ale ja mám uhlie, dám ti. No tá rýchle dávaj, bo potrebujem torčky. Počkej, koľko potrebuješ? To je jedno. Mi dačo daj. Díky. A máš za to strelný prach. To mi fakt netreba. Ďakujem si, milá. Není za čo. Rob ďalšie truhle. Počkaj, dám ti drevo. Robím, už vyrábam. Rob, pohni. OK, tak náš domček môže... My budeme ale bývať tak strašne v utajení. Strašne. No hej, budeme musieť, pretože keď niekto zistí o tomto, tá ukradne nám všetky veci. O veci sa nestaram, ja sa starám o tyčku. Našla som jaskyňu, poď sem. Počkaj. Máme tu vlastne home. Počkaj, musím si ho dať hore. A hlavne si všímaj, koľko máš jedla, lebo sa zabiješ aj z toho. Čo?
že hlavne si všimaj, že koľko máš jedla, lebo z toho sa môžeš zabiť. Ja mám 57 zlatého jablka, takže teraz mi to veľmi netreba. OK, ale tu nemôžeme len tak vecičky roznášať. OK, tak ja idem zabiť nejakú svinu. Ty sa postaraj o ten strelný prach. Ja sa postaram, neboj sa. Všetko sa postaraj, ja idem zabíjať svinu. Dobre. A donies nejaké jedlo, lebo ja si umriem od hladu. No, však som ti dala toto jablka dávnejšie. Hej, dala, ale tá. Našla som našu starý domček. Čo sme si tu dali crafting a peč. OK. Už je preč. No, tu svine boli, kde sú? Ježiš, tatečka je spása. Aj ty si myslíš? Potrebujem ale nejakú svinu naprčiť. Budeme potrebovať viacej craftingov. Keďže na výrobu... Zabila som čokla. Creeper! Nie! Radšej s mečom! Nech vybuchne. Tak, dobre som urobila. Už s tyčkou, čo? Vieš čo, s tyčkou pôjdeš iba na toho, koho... Vieš čo, s tyčkou chod na sliepky, lebo potrebujem jedlo. Aj na ovce by som mohla. Aj, ale... Ty čakel blbý, nezabíjaj tú ovečku. Nie, no prčí, to som robil. Čo? To ja som trepla s tyčkou po trave a vieš, koľko semiačok z toho vyšlo? Koľko? No dosť. Aspoň 300 000 takov. Creeper! Aspoň nemám že tú tyčku. Bude rada, že tú tyčku nemáš. Počkaj, namnožíme si kvetinky. No tak nič. Ja mám už 14 farbiva červeného. Super. Na kvetinky to nefunguje. To je dobré. Ale kde je nejaké zviera do prčíc? OK, sme tu asi len my dve. Hej. Dick, tu je som. Hľadaš zviera? Tu je creeper. To je zviera, hej. Skôr príšera. Čo, chováš doma jak sliepočke takého creeperika? Yes, svinu vidím. Tých psov tu zabijeme. Nie, no prčíc zase. No OK, Lavri, môžeš sa portnúť. A my máme home? Ja, hej. Ja nie. No tak kašli na to, ale rýchle portni sa. Počkaj. To je len jedno mäsko. Zase mám 2 hlavy, už mám z prasaťa. Funguje to, tam máš opečené kotlety. Laura, poď sem. Tu máš opečené kotlety, kopec. Vyzerá to ako jedna, ale není jedna. Je ich tam strašne veľa. Husté, ja mám das. Dík, ja mám plný inventár kotliet. Ja vyhodím ten strelný prach a dám tam kotlety. OK, Lauri, môžem ti dať jednu hlavu prasaťa, mám 3. Dobre, super, úžasné. 4! Ja som taká šťastná. A ja. Počúvaj. Ale o tom nesmie nikto nikdy nevedieť. Nie. Dobre, počúvaj. Portnem sa na teba. Prečo? No, počkaj. Som pri tých prasatách teraz. Nažerem sa. Točíme 23 minút a zatiaľ nemáme stále doma, ale zabíjame tu s mojou milovanou tyčkou. Ty vogo, tam je človek. Portnem sa, ty si doma? Nie, ale idem domov práve. Ups. OK. Joj! Tak. Super, voľné miesto. Dala som si farbivo, možno aj do tvojej trúhly, nevadí? Ježiš, to je jedno. Poď do tej jaskyne rýchle. OK. Jej, to je dobré, že tu nikto není. Úžasné. Lavri tu pôjde rýchle, lebo je tu iron a ja ho nemôžem zobrať. Prečo? Lebo mám plný inventár. Dobre, kde si? Ježiš, však dole v tej jaskyni. Ja vidím ťa, počkaj. Nechcem pri tebe, no. Tu je ten iron, tu pelo. OK, už nemám plný inventár.
Veď snáď ja sa musím niekde vrátiť a ja sa za tebou ešte raz musím portnúť potom, hej? Lebo dom mám nastavený tu. Nie jedno, kde máš nastavený dom, len pomoc s tou tyčkou. A tyčka sa vôbec nemíňa. To je Božie kráľovstvo. Ale fakt, tá tyčka je ako od noča. Tu je toto, semiačka plné trávy. Ja si zasadím obilie. No tak, takto by sme si mohli, týmto tempom si zasadíme aj milióny obilí. Snažím sa zabiť jedno praso. Už sa nesnažím. Na čo sa snažiť, keď to mám plno kotliet? No však. Portujem sa. Ja som teraz doma. Chod domov, hej. Chod domov. Podľa mňa sa už aj minie náš... toto je... Ja nemám tú motičku, či čo to je? Neviem, Lavri, ja ťa nevidím. Ja som v dome. Portni ma, lebo ja ťa nevidím. Počkaj minútku. Dám ti hlavu prasaťa. Jej! Furt ťa nevidím. Som tu. Tu som. Pre tebou tancujem. Aha, už ťa vidím. Počkaj, hodím ti 2 hlavy. Tu máš 2 hlavy. To sú prasaťa? Hej. Bože môj. Yes. Aká som pekná. Pasuje ti to. Joj, keby som bola žltá, jak predtým, to bude husté. Počkaj, dám si to aj ja na hlavu. Lavri, ja mám afro. Husté, to je super. Dobre. Kde máš tie farbivá? Farbivá? Dala som ti do tejto truhly. 14 farbiv. Aha. Sa prefarbím. Potom aj mne daj, hej, lebo aj ja chcem. Ja sám. Jedny gate, druhé gate. Aké gate? Ale nič. Tu máš tie farbivá. Koľko sa zvýšilo? Čo ja viem. 10. Že ja mám gaťky. Jej, my tu budeme bývať. Juhu. Lebo toto je fakt ďaleko. Počkaj, pozriem sa na varpy. Už točíme 28 minút. Bungee jumping, Tesco. Ja som išla na varp Tesco a potom som išla strašne ďaleko. A pri Tesku mi dala tú tyčku. Čau, červená sestra. Hej, ale keby som ťa zabila, možno s teba mám nekonečno veci. Vidíš, skúsime to s diakou, hej? Čím? Ja budem mať jedno dia. Ty ma zabiješ a budeš mať nekonečné veci. No tak nie som si istá. O, doprčí, zapieklo sa. Potrebujeme torčky. A to ti došlo skoro. Požičam si jednu stadiaľ. Zase zapál tú pec. No tá nemám. S čím? Idem si opäť jablko. Čau, truhlica. To je trošku Aha, veci. tu je podložka. This is me biome. OK, no tak čo s tým domom, Ježiši, tie truhlice mi fakt lezú na nervy. Není to nic moc pekné, ale husté je to. Kde máš hlavu tých prasiat? Čože? Prasačie hlavy, kde máš? Tu. 2 pik. Ty tam dám ešte 2, ale tie sú moje.
Mimochodem, ja mám už 2 psov. Ja som chcela si prefarbiť obojok z červeného na červený. No toto je úžasné, Nati, keď treba kosti, tak ich tu niet. Že niet? Ja ich tu vidím kopec. Hej, Tu máš plnú truhlu, na ktorej stojím. Hej, už mám truhly. Toto je náš pes? Áno, môj. Musím si uloviť aj ja svojho. Kde sa hľadajú takí psi? Hrajú? Či stvárajú? Hľadajú. Hrajú? Hľadajú. So sekerou rúbam si kvietky. Ježiši, Lauri. Už mám 5 pampelišiek. Púpal. A urobíme si aj, ja si urobím aj žlté plnko. Ja si urobím farebné, jedno bude červené, jedno biele. Našla som čokla. Žlté. Nechceš toho čokla? Sem. Kde si? Počkej. Hop. Tu skáčem. Choď za tú brezu, čo je pri našich truhlách. Choď za ňu. Idem. Choď za tú brezu a tu tak som hore. Idem. Vidím. Poď sem. A. Otoč sa. Počkaj. Určite ma teraz uvidíš. Vidíš ma? Nie, kde si? Choď za tú brezu. Som za to brezou. No tu som hore, pozri sa. Ja ťa vážne nevidím. Otoč hlavu. Tak, dozadu. Tu som. Tu tak kde? Nie, choď, tak teraz choď. Počkaj, stoj. Otoč sa. A choď. Ježiši, nie tam. Bože, Laura. Choď na spavn. Nie, čo so spavnom? Ježiši, Laura, počkaj, idem za tebou. Tu som, nevidíš ma? Tu som! Vidím ťa. No a poď za mnou. No a teraz poď si hľadať toho psa, čo tu pred chvíľou bol. Tu je. No, tak si ho ochuť. Ja idem zabiť tú tam svinku. A tu je ďalší pes. Hore. Ten pes už je asi Zlatý psíček. Tu je ďalší pes. Hej, psíček. Kde si? Tu, poď ku mne hore. Počkaj, iba si musí... Jedlo nemám. Ja ho mám dosť. A ja, ale nemám ho tu. Či ti ten pes trepe, zabijem ho. Ježišek, to je môj pes. Kde si, Havino? Idem ťa zabiť. Poď sem, Havinko, ideme ťa zabiť. No nevadí, ja už idem home a ideme si robiť dom. Dobre. No z čoho? Stále nemáme materiály. A zabij ma s drevom. Skúsme to. Dobre. Počkaj. Teraz nie, teraz už nemám žiadne drevo. Teraz si všetko odlož, len to drevo si nechaj. Okej, idem. Mám aj žltú vlnu, keby dačo. Čo? Že mám aj žltú vlnu, som vyrobila. Žltú vlnu. Žltú vlnu. Ja mám žlté farbivo. Či žlté farby. Však aj ja. No, zober si to drevo konečne. Počkaj, iba, no, dobré. Sadni ty, nepostupuj. Ako ma zabiješ, pretože nemám... Kde je drevo? Nešla som sa... A, ten je môj. Nie, ten je tvoj. Môj. Teraz tu nechoď. Ja kvečkom sa pohybujem. Ježišmária. Dobre, teraz sa vyznať, kde máme drevo. Tu. Zoberiem dubové. Odlož si aj brnko. Aha, dobre. A skúsime to s tebou.
Rýchle. Počkej, však pracujem na tom, Nati. O bože môj, už točíme 35 minút a stále nič. Pohni. Už som. Býva. Čo? Nič. Au, doprčiť, svoj pes ma zabíja. Ty si ho zabila? Hej, lebo ma zabíjal. Môj psíček. No nič, mám ešte raz. Počkaj, tu máš drevo. Nič, nefunguje to. Mám z teba len hlavy. Dobre. Super. Zabij ty mňa. Dobre, nemám. Tu máš tyčku. Okej. Dobre, to má takú vec. Dosť veci, čo? Máš za mňa hlavu? Daj mi tie veci. Juj, to tá palica, kúkaj si, koľko tam má tých vec. Kde si? Tu som pred tebou, doprčiť. Au! Tu som pred tebou. Hodím tyčku dopredu. No a hádžaj ostatné veci. Dobrá. Dám ti ich do truhly. Do tejto. Dám ti veci, ale dávaj bacha, hej, lebo... Počkej, toto nie sú... Lebo jedno brnko je moje. To brnko je moje. Hej, to viem, to červené je tvoje. Hej. Hlavu si tvoju nechám. Počkaj. Nedajú do truhly. Vyvesím ju. A daj mi moje brnko. Však som ti dala. Nedala. Dala? Ja ho nemám. Tak potom som tvoje brnko ani nezískala. Lebo ja som si tu odložila svoje. Počkaj, dáme tu všetky hlavy, čo máme. Tak. Aj pigíkov. Aj pigíkov. Počkaj, zoberiem jednu hlavu. Moju a jednu tvoju. Pigíkov. Jedna. Chodiť po hlavách. My tu máme kopec hlav. Nati, kde si mi dala ináč? Čo? Aha, nič, dobre. OK, no tak poďme si už niekde postaviť ten dom. Tu si ho postavíme. Tu. OK, tak poďme na drevo. Hej, počkaj Nati, ja iba jednu musím vec urobiť. Nájsť si kožu. Dobre. A musím si vyrobiť niečo. Hej. OK. Takže ty teraz maximálne nemáš brnenie? No, ale môžem si vyrobiť však kožne, máme ešte dosť a farby tiež. Konečne nemám plný inventár. Buď rada, že nejaký vôbec inventár máš. Jaj. Husté, teraz budem mať žlté, ale aj červené brnenie. Môžem ti potom ešte vyrobiť brnko, hej? Ja mám hlavu pigíka. Ja idem zabíjať prasatá, aby som z nich mala hlavy. Vidíš, zajdeme do džungle za ocelotovými hlavami. Vidíš, dobrý nápad. Nie, zase mám plný inventár. No ale nemôžeš zabíjať všetko, čo ti príde po cesty. Čo ťa bude byť, to áno, ale... Ja psov nezabijem, lebo na psov to nefunguje, ale ovce hľadám, kde sú. Ovce? Portujem sa za tebou. Aj. Ježiši, som sa zľakla toho psa. Ježiši, jedna ovečka. Ty do koľkej môžeš byť na počítači? Do nekonečna.
Jupi, a budeš aj do 4:30 za mňou, lebo ja do 4:30 tu budem kysnúť. Jasné, ja tu budem asi celé 2 mesiace. A potom ja už musím ísť na vystúpenie, hej. Potom tu budem kysnúť ja. Kde si zase? Strašne si rýchlo načí, ja sa nestíham. Zase sa portujem. Stále len psov nachádzam. Škoda, že z psa nezískaš psiu hlavu. Hej, nechápem prečo. Hej, mohol by si. Tu by sme sa mohli aj celkom presťahovať. Jej, prasiatka! Jeden hráč by sme si ho zabili. Ok, už mám 5 hlav prasiatok. Ďalšie prasiatka. Tati, nezabíjaj to tie prasatá. Získavaš z nich kotlety. A fakt veľa. Hej, to viem. Áno, a ja som tvoja nosič kotliet. Hej, presne. Nemôžem ich ani zjesť. Smola. A čo ti sú pigíkové hlavy, keď s nimi aj tak nič neurobíš? Už mám 9. No to je úžasné. Tento prasiatka bude mať 10 a to bude stačiť. Aby si to mala tú malú svinu. Jakú malú svinu zase? Tu je, malička. Nie, to nie je malá. Kde je malička? Malička bola na strome. Vlastne ona Ty, ešte... kúkaj, s tou tyčkou som zbúrala hlinu a mám celú hlinu. No nehovor. Na čo? Nie, taký monst tu prišiel. Zabíme ho! Vidíš? Nie, ale nesmie vidieť moju tyčku. Dobre, lebo bude zabíjať on teba. Už som sa na ňo portla, teraz ho zabijem, ale musím zistiť, či je to admin. Počúvaj, pôjdem aj ja za tebou. S tebou? Nepríjma mi to. Ježiši, však ja som tu pri tebe. Hej, ja iba keby ťa portol. Ovce! Chod na spawn, podľa mňa bude na spawn. Nie, ovce! Toľko pigíkov je tu teraz, že sa zvládni. Počkaj, prečo z nich nepadá hlava? Z ovcí hlavu nezískaš, iba vlnu. Však ani z prasiat. Z toho nepadá hlava, prečo? Koľko máš už tých vln? Von 4. Tak ovce radšej nezabíjaj s tyčkou. To je jedno. Nezasťahujeme sa tu, tak kde Lauri. Tu do hôr. Prosím. Čo je toto? Poď sa pozrieť. Aj nejdem. Tu sa nasťahujme, tu to bude dobre a je to ešte k tomu aj ďalej. Ako chceš pre pána... No, ty nikdy nevieš, že kde je bližšie spawn. Ja si tu dávam set home. Lauri, choď. Dobre, nasťahujeme sa tu. Ako chceš preniesť všetky tie veci? Neprenesieme ich, necháme ich tam. Len nejaké podstatné. OK, poď domov, ja sa portnem. Som doma. No ti podľa mňa to je tu trošku bezpečnejšie. Prečo? No, lebo ty tam nevieš, možno tam býva on. Ja by som ostala tu. Tak budeme mať akože 2 domy, hej? Toto kotlety vyhazujem. Ja chcem bývať tam. Nezvykla si tu? Niečo? Či si tu ešte stále nezvykla, alebo čo? Tak nie, ale tam sú aj hory, tam je to celkom bezpečné. Budeme bývať v jaskyni v horách, to je dobré. No dobre, ale mám jednu podmienku. Jakú zase? Prenesieme si tam úplne všetky veci, ktoré máme.
Ježiš, tak si ich prenašaj, keď chceš. Počkaj, ty si tam dal set, Home? Čo? Či si tam dal set, Home? Kde? No, pri tých horách. Mala som. Ihi. Mm-mm. Ale však to je jedno, ja mám tam set, Home. OK, tak idem hľadať nejakú horu, do ktorej sa nasťahujeme. Dick, ovca padá. A ty nechceš mi niečo vysvetliť? Prečo mám tak veľa... Prečo tu mám 5 aulie? To kto mi to dal? Ja som zničila pec a v nej bolo uhlie, tak si to asi dostala ty. Úžasná možnosť, jo. Ty, Vogo, my budeme bývať pri mori. Nepôjdeme až na koniec mora. Nati, nepreháňaš. Pavúk. Som zvedavá, čo z neho dostanem. Hlavu? Hlavu z pavúka môžeš dostať. Mám ju! Hej? No ešte nie, ale je tu hlava nejaká. Ježiš, blbé pavučiny. Poď sem rýchle. Daj TPA. A nedávaj si to ešte, Home. Neviem si tu len ja potrebujem ešte niečo. Dobre, dávam to pán. Ale keď sa zabijem, Nati, mám tu veľa vecí. Ježiš, to je teraz jedno. Pozbieraj všetky tie veci. Ale keď si ideš obed jesť. Nati, No, ja fakt nemám miesto. Ježiš, pohni. Ber tie veci tam mať a vyrábaj truhly a dávaj to do nich. Dobre, dobre. Už to bude. Zase je to mimo plánu. Nati, Ježiš, tie pavučiny, ty Vogo. Super, zase plný inventár pavučín. OK, tak ja idem kopať. Potrebujem od teba, jak sa to volá, torčky. okej. Tak mi ich rýchle daj. Musím ti vyrobiť, Nati, lebo ja ich tiež. Tak si pohni. Tak si pohnem, Nati. Budem sa snažiť. Počkaj. Iba si tu a ja vyrobím druhú. Minutku. Túto kocku mi zrúb, prosím ťa. Nemôžem. Nechám si potrebné veci. Dobre, mám to. Už iba toto. Toto. Koľko torčiek potrebuješ? Neviem, idem stavať dom. Tak mi povedz, koľko torčiek. Yes, mám konečne spider hlavu. No ostaneš 12 torčiek, viacej som ti vyrobiť nemohol, sorry. Ježiš, to je teraz jedno, len si pohni. Už som ti ich všetky vyhodila. OK. Ešte nejakú prosbu? Počkaj moment. 6 torčiek. Hej, 6. Hej, a ďalších 6 mám ja. Tak mi daj, ne? Hej, ale máš asi plný invertár. No nemám. Šup, haď. Mám, dobre. Ježiš, už som chcela liezať. Ja budem mať home tam a ty tu, hej? OK. A budeme bývať aj tu, aj tam. Keď bude... OK, ale ja tu budem bývať v jaskyni.
Budem mať pre istotu 2 domy, keby niečo, hej. Dobre. Aj tu si necháme nejaké veci, aj tam si zoberieme nejaké veci. Náš pôvodný dom bude tam, ale tu budeme mať ako keby taký sklad. Hej. Dobre? Mhm. OK. Všetky nepotrebné veci dávame tu. OK, ja už nám kopem dom. Je tu ešte ten... Už tu není. Ten Mons. Ježiš, zase som našla nejaký tu... Ja som našla jaskyňu. A Hej. je tu aj láva. Aj voda. Och. O ktorej to máš byť napríklad? 16:30 máme ešte času. 16:30 je už vystúpenie. No. A o ktorej to máš byť? Idem tam o 16:15. Mamka oni nehovorili presne. Dobre. Kde si teraz? Kopem nám ten dom. No dobre, tak sa portujem za tebou. Nie. Dobre. To budeme bijať pekné. Vieš čo, budeme mať 3 domy. Ježiši, čo vymýšľaš zase? Aj. Tak nemôžem to byť. Ja hneď. Ale budeme mať 3 domy. Jeden, čo máš ty tu, toto tu, čo máme my spolu, potom tam ten náš, ako keby sklad, a ten, čo robíš v jaskynke. Okej. Aj keď to, nie som happy, ale dobre. Tak čo chceš robiť? Vieš, s tou ptičkou sa nedá toho veľa teraz robiť. Počuj, čo keby sme to teraz vypli a hneď by sme to zapli, aby boli to 2 videá, chápeš? Hej. Aby to nebolo 100-hodinové. Oho. OK, tak zatiaľ to vypneme, nedáme pesničku až na koniec, dobre? Takže dovidenia, hneď sme